Zdravím vás od našeho dáň. Dneska si natočíme video z Robloxu, čiže Gacha online. Takže tak, budeme si hodnotiť skiny. Tak toto je môj prvý, som ho prerobila. Takže chvíľku vám tu ukážem, takýto skin. Takže chvíľku vám nechávam, aby ste sa mohli rozhodnúť, koľko bodov dávate. Teraz sme tuto Emily, tuto prosím vás, koľko bodov chcete dať, toľko dajte, je to na vás. Ja vám nebudem rozkazovať. Nechcem ani. Vypneme si komentár, tu sú Rusy. Ja proti Rusom nič nemám, iba ja nerozumiem, to je v pohode, ja som Slovák. Čechoslovák. Tak toto je Emily o hodnote. Do komentárov, toto je Eli. Tak, tuto môžete ohodnotiť tiež. Tuto skin, tento. Máte pár minút. Do komentárov napíšte hodnotenie každých skinov. Tento skin je o hodnote. Máte na to 5, 4, 3, 2, 1 sekúnd. Toto je ďalší skin o hodnote. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tak, teraz tento. Tak, chvíľku vám to ukážem. Takto som robila predtým skiny a potom sa posúvam na to lepšie. Tuto ďalší. Tuto musím dať takto. Tuto je tento. Tento súvisí k tomuto. Tuto Sara. Môžem vidieť. Ohodnotí tam ten Sara, kde mala 8 rokov a Sara tuto, kde má 19. Tak, tuto. Koľko bodov. Potom toto koľko má bodov o hodnote. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Teraz, toto sú to lepšie. Toto je Sandra, 17 rokov. O hodnote, ja vám musím postaviť. Tak, 5, 4, 3, 2, 1, 0. OK? Dobre. Max. Dávam vám pár sekúnd a píšte, komu sa budú chcieť hodnotiť všetky skiny, alebo všetky takéto postavičky, tak normálne budem veľmi rada. Dávam srdiečko, dávam like a dávam odber, ak máte kanál. Ďakujem. Takže posúvam sa ďalej. Toto sú to lepšie skiny. Aneta, 18 rokov, moje obľúbené meno. Chcel by som to ukážem. Máte tuto, už tu proste pokročilo, tie skiny pokročili, tak to už vidíte tak. O hodnote, prosím vás. Sarabu. Tak. Hodnotila som sa minulými skinami, maskami, hocičím. A na budúce si môžeme vytvoriť nejakú postavičku, tak čuuu.